Ahojte, vítam vás na kanáli Druz Beauty. V tomto videu sa naličím a zrecenzujem pre vás novinkovú Naked paletku od Urban Decay Honey, alebo Naked Honey. Ak vás zaujíma, či som s tou paletkou spokojná, ako som vytvorila toto líčenie očí, sledujte ďalej a na konci sa dozviete moje pocity z tej paletky. Vítam vás teda nenalíčená s paletkou Honey od Urban Decay. Teraz som zistila, že som dosť taká nenachystaná, tu mám ešte štetec v obale. A mne celá táto paletka prišla v takomto krásnom PR balíčku, kde som mala aj podkladovú bázu pod očné tiene od Urban Decay, takže ňou začnem. Štetcom, ktorý bol priložený v tej paletke, vezmem ten telový tieň Sweet. A myslím, že už asi viete, čo bude nasledovať. Zapraším ním celé viečko. Mám z noty na takýto štetec Brush Art číslo 87, tak ním budem strácať, siahnem rovno do tohto tieňa Swarm, ktorý je hneď vedľa toho Sweet, ktorý som používala. To je taká horčicovo-žltá a idem s tým do záhybu. Tieň je veľmi pekne pigmentovaný. S tým istým tieňom pobehám aj spodné oko. Teraz pôjdem do tohto tieňa Keeper. Teraz tam primiešam tento hnedý drip. Inak všetko zatiaľ robím rovnakým štetcom. Ten istý tieň zoberiem druhou stranou toho štetca, ktorý bol v paletke. Budem ho dávať sem na spodné oko, lebo chcem sa s ním už trošku držať len tak bližšie pri mihalniciach a nie ho veľmi rozmazávať, tak na to je lepšie niečo takéto. Tak som naspäť s dokončeným make-upom som sa aj tak nastajlovala do žltá. Už keď sme teda v téme zlatej, tak som si dala žltú. Ona stojí na oficiálnej Urban Decay českej stránke 59 eur. Je možné, že na nejakých iných filiunikách tak ju zoženiete za cca 54-55. Niektoré tie Urban Decay Naked paletky sú zoradené od najbledšej po najtmavšiu a v tomto prípade je to tak isto, čo je podľa mňa veľmi príjemné. Je to tak oku ako keby lahodiace, to také harmonickejšie si myslím, pokiaľ to má nejaký takýto zmysel. V paletke je 6 matných tieňov. Tento najbledší flyby. On má taký sheen, skôr neviem, že či je to úplne že saténová. Potom sú tu klasické, napríklad tieto, ktoré sú také klasické, ako keby metalické. A tieto tri by som povedala, že sú tak viac ako keby
ešte, že to ide možno, nie ani úplne do zlisovaných pigmentov, ale tie sú úplne že metalické. Takže tiež je to taký klasický koncept tých naked paletiek, kedy je tam v ponuke niekoľko rôznych finishov tých tieňov. Ja som zistila, že som vlastne pri tomto líčení nepoužila iba dva tieňe, a to tento hnedý Hive a vlastne a tento HBYC. Takže paletku som skutočne podrobila testu tiene Standard Urban Decay. Veľmi dobre sa s nimi pracuje. Sú pekne pigmentované, matné, trblietavé, veľmi do seba krásne sa dajú strácať. Nerobilo to fľaky, takže paletka je nádherná. Vy ste mi mnohí v mojom nákupovom novinkovom videu písali, že vás tá Honey veľmi zaujala, že sa vám veľmi páči tá paletka. Myslím si, že dosť tematicky trafili obdobie, kedy ju videli na jeseň, že predsa len tie zlaté odtiene tak evokujú tú jeseň, Vianoce, že ale pritom aj leto v podstate sa nesie zlatý. Že podľa mňa je to fakt taká veľmi dobrá, versitálna paletka, využiteľná celý rok, keď sa máme baviť akože o tom spektre farieb. Ale jediné, čo musím povedať, že ja by som tam fakt, že bachla žltú. Ja by som tam dala asi žltý matný tieň. Keby to bol trblietavý, už by sa trošku mohol byť s tým Honey, tá Honey je krásna zlatá. Ale skutočne by som tam dala ten žltý matný, podľa mňa by to úplne, že bola taká hviezda tej paletky, bolo by to podľa mňa fakt také zaujímavejšie. No, skúsim vám takto iba dať pre porovnanie Heat paletku a túto Honey. Ja žiadne iné nakedky nemám, mala som kedysi, tuším, že trojku, ktorú som predala, lebo som ju nepoužívala. Aby ste teda videli, že Honey, táto spodná, sa teda nesie skutočne v takých zemitých, tehlových odtieňoch, ktoré tak majú ako červenkastý nádych, je to skutočne ako keby taká jesenná paletka. Táto Honey je teda vidieť, že skutočne tie odtiene sú úplne iné. Dokonca aj tie najbledšie tieňe sú odlišné. V tej Heat paletke a tento najbledší tieň ťaha skôr do rúžovej, on je taký ako keby starorúžová metalická, kdežto v Honey je to skôr podľa mňa šampáň. Jediný podľa mňa podobný odtieň môže byť táto matná hnedá, ktorá sa nachádza v tejto paletke. Takže toľko za seba, rozhodne paletku odporúčam. Tie tieňe sú podľa mňa veľmi pekne nositeľné na večer, na deň. Krásne sa tam dá hociaký metalický tieň pachnúť na celé viečko, iba idete na deň hotovo. Môžete sa taktiež vyhrať iba s matným líčením a vôbec nepoužiť žiaden metalický tieň, takže mne tieto naked paletky skrátka dávajú vždy nejakú tú logiku, dá sa s tým proste akože naličiť. Je to podľa mňa také fajn, že sa nesú fakt, že v tých základných odtieňoch, ktoré využije, povedzme si pri mne, najširšie spektrum ľudí, pretože farebné paletky nesednú každému. Takže toľko, ako hovorím, každý je si pánom svojej vlastnej peňaženky, musí zvážiť, že na koľko tú paletku využije. To ja som teda skúsila, ako som hovorila, skôr také klasické líčenie, tieňovala som ho skôr do oblúčika, nie vlastne do takého toho špicatého večka. Myslím si, že takéto líčenie fakt, teda tento štýl alebo tá technika, kedy tie tmavé tieňe sa držia vo vonkajšom kútiku a tie také žiarivejšie alebo blečie idú skôr do vnútorného kútika, že to skutočne svedčí asi všetkým typom očí a ľuďom a proste, chápete. Takže aby som tu už nemohla dlho, ak sa vám video páčilo, like poteší, odber poteší a budem sa na vás tešiť na budúce pri nejakej ďalšej recenzii alebo čomkoľvek, čo robím na tomto YouTube. Čaute!